nikto nie je naladený na jeho vlnovú frekvenciu, že čo on si myslí, kde to dáva. Nikto tam nebeží. Keby vás super nepostavil na nohy takové. Super postavil na nohy. Minúta, domáci sa ujímajú vedenia 1-0. Strelcom gólu hrá číslo 9, Samuel Lipták. Robím veľké problémy. Veľké problémy. Vytáte tu zadu. Jedna druhá chyba. Tam Výborne si to spravil. Dávno vidieš teraz, čo chceš ešte, žltú kartu? Tak si ho stiahol. Ja volím, že Ondrejka tam bude dneska, čo hral, ale... Ráďo, vystredaj trenera! Nepako! Piču! Dobre! Nový hraj, to sú hrvá, horiatek, voda veľmi zaujímavý. Prvcom dojem hra číslo 10, Šebi Čiva. Ale veď to super! Áno, to modrý centroval! To hostia centrovali! To hostia centrovali! Veď im môžete poďakovať, že pekne zacentroval! V momente prihral. Ale kto? Ale je to modrý prihral.